Nazdar majstri, máme tu už jeseň, skoro sa nám stmieva, takže potreba reflektorov alebo reflektoru je o to väčšia. Dnes tu mám takýto šikovný kompaktný X20V akumulátor, ktorý má síce nie nejaký extrémny výkon, má 21 W a má 2200 lumenov a je tam možnosť ešte prepnúť to na 1000 lumenov. Prečo ho ukazujem? Je jednak šikovný. Rozmer má nejakých 15,5×16 cm, dajme tomu 16×16 a už nám to záleží od akumulátoru. Je X20V, takže od 2 Ah akumulátoru až po 8 Ah akumulátor nám to tam vojde. A čo sa mi napríklad celkom ľúbilo, táto oporná noha má 7 aretovaných polvoch. Tá aretácia je dostatočne silná, že nám udrží aj 8 Ah akumulátor. Ten akumulátor je 1 kg, takže je to dosť. Na tej opornej nohe máme 5-osmičkový závit, čo je super, keď máme statív pre nejaký laser alebo podobné záležitosti s týmto väčším závitom, tak o to je to lepšie. Je jasné, že keď používame reflektor v určitej výške, tak ten uhol osvetlenia je lepší a zlepšuje nám viditeľnosť na tom pracovisku alebo na tom pracovnom mieste. Tento reflektor hlavne kvôli tomu, že je maličký. S tým akumulátorom sa kľudne dá obkať do nejakého rúbsaku, do nejakej tašky alebo podobne. Môžeme ho kľudne brať ako nejaký záložný reflektor, keď zrovna nejakí obkladači potrebujú dorobiť nejaký maličký kúsok, aby už mali pokoj a odíde im klasický sieťový reflektor, toto vyťahne a hotovo, alebo vypadne elektrika. To vždycky, to je zákon schválnosti, pred koncom roboty sa musí všetko pokaziť. Takže napríklad na takéto veci, pri opravách auta alebo pod autom, keď sme potrebujeme posvietiť nejaké vodárni, šachte alebo podobne. Super, je to malé. 2200 lumenov, nie je to nejak extrémne veľa, ale poskytne nám to celkom dosť rozumné osvetlenie. Takisto ako tento reflektor, ten má takisto 2200 lumenov, ale je o hodne väčší. Toto už do tašky len tak ľahko akože neobcháme. No. To je jasné. Alebo napríklad alternatíva, toto svetlo. To má takisto 2200 lumenov, ale tá optika je uspôsobená, aby to skôr svietilo do veľkej vzdialenosti a aby nám to neroztýlovalo na nejakú veľkú plochu. Takže na prácu skôr pre strážnika aj, ale tento reflektor vlastne je, no, tuto je ešte tá blbá funkcia tretia, že to začne blikať po chvíle. Chvála Bohu, tento reflektor to nemá. Tu má prvý, druhý stupeň a vypnúť. Takže super, v tom je úplne jednoduchý. Reflektor je ľahký. Je, čo som prekvapený, napríklad tá noha, ona je plastová, ale je dosť tuhá, že sa to nedá ani nejako skrútiť. Je tam ten 5-osmičkový závit hliníkový, to považujem za dosť pevné, oproti napríklad jednoštvrtinovému závitu. A reflektor má asi zrejme len túto prednú čiernu časť, čelnú z hliníka, tak to bude asi
nejaký chladič, samozrejme chladenie to potrebuje mať. Ostatok je z plastu, ale je to taký bytelný, pevný plast. A čo ma dosť prekvapilo, tu sú 4 také gumené chrániče, ale také nože. Sú z masívnej gumy, nie je to nejaký nástrek alebo čo, v tom najtenšom mieste je tom asi 0,5 cm. Takže sú to nejaké tlmiče narazu, akože odolné. A čo ma hlavne prekvapilo, oni sú upevnené durchom, že sú, skrutka je cez celý roh a z druhej strany je matka. To je nejaká M3 a je to na nejakých imbusoch. Je to veľmi pekne vypracované, ako nemajú sa za čo hanbiť. A cena 20 eur. To je akože super, ja si myslím, že tá cena za to, že jak je praktický a jak je univerzálny, super. Pre niekoho to môže znamenať napríklad to, že keď niekde pri domácich zvieratách nemá nejaké svetlo, nejakú elektriku, takže vie tam použiť napríklad takéto niečo, čo si tam môže nehávať, a keď použije nejaký, čo ja viem, 4 amperhodinový akumulátor, ten si ináč myslím, tento smart akumulátor, že je najšikovnejší. Jednak je malý a najmenej zavadzia a je dostatočne výkonný. Ale môžeme to použiť napríklad aj s tým 2-amperhodinovým. Samozrejme, tá výdrž bude kratšia. Je tam ten 1000 lumenový mód, ktorý si myslím, že hlavne budú využívať tí, ktorí už vidia, že ten akumulátor už slabne a potrebujú ešte dorobiť a nechce sa ísť po druhý akumulátor, takže tam je to celkom šikovné. Je tu osadená kop LED dioda 21 W, to som spomínal, není vymeniteľná, to je ako pri všetkých reflektoroch, či akumulátorových alebo sieťových, ale svieti celkom fajn. Farbu svetla má 6500 kelvinov, čo je ako pre pracovný reflektor, ja si to aspoň myslím, ideálna farba, že je to také detailnejšie osvetlenie, ako keď použijeme nejakú dennú bielu pri tom reflektore. To je celkom super. Používam ho už nejakých pár mesiacov a dosť často si ho berem napríklad už len kvôli tomu, že je to kompaktné malé. Zoberiem akumulátor a toto. Nemusím brať napríklad, toto už si to povedzme, je to také hebedo. No. Má to zase výhodu, je to o trošku vyššie od zeme a v pohode je to stojace, je to stabilné. Tu je takisto tá noha operná. Teraz mám reflektor zavesený, len tuto na strope mám starý navíjak z lustru kuchynského, čo je ináč fajn, praktická vec. Keď potrebujeme napríklad zavesiť takto, tak je vidieť, že tá retácia je dostatočne pevná, super, a dá sa to využiť na viacero spôsobov. Či už potrebujeme niekde do strany nasvietiť, alebo dole, potrebujeme nejaký pracovný priestor, pracovnú plochu nejakého stola osvietiť, to môže byť zaujímavé. Na stavbe napríklad, keď potrebujeme vykresy na nejakom stole osvietiť, kde nie je elektrika, to je isto plus, nezávislo od elektriny, tak to je na nezaplatenie. Osvetlenie, teraz je to na 2200 lumenov, držím to ako ručný reflektor, aj na to je celkom šikovná tá noha. Keď to zapnem na 1000 lumenov, tak tam je vidieť, tam je citeľný pokles, je to predsa len o polovicu, ale držím to zhruba v 1,5 metrovej výške, takže túto osvetlenie je lepšie, ako keby že to mám niekde dole. Dobre, dá sa to použiť aj niekde na stôl, opreť alebo tak podobne. Takto mám osvetlený priestor na dvore, mám to na statíve. Ten má výšku nejakých 120 cm alebo 125 cm. Takže tam je vidieť ten rozdiel, že to je celkom rozumné. Tu keď to dám na tých 1000 lumenov, tak to je ešte také, čo je na dokončenie práce alebo podobne. Ukážem aj z boku, aby bolo vidieť, že ten uhol, že je dosť veľký. A že nám to
osvetli dosť veľkú plochu. Tu mám teraz reflektor položený na zemi a je vidieť, že je to velikánsky rozdiel. Tu je zapnutý na 2200 lumenov na ten prvý režim alebo prvý stupeň a to osvetlenie je o hodne horšie. Tu je na druhý stupeň, kde je len tých 1000 lumenov a to je už velikánsky rozdiel. Za mňa je tento reflektor akože super, hovorím, je kompaktný, svietivosť má celkom rozumnú, samozrejme, nedá sa to porovnávať s napríklad s tým Parkside Performance, ten jednoduchosť je ľahký a maličký. Ako napríklad, čo už som viackrát hovoril, tento X12V malý reflektor skladací prakticky, ktorý má tiež dve intenzity osvetlenia. Ten je najpraktickejší z X12V. Rád ho používam. A ja si myslím, že v X20V verzii je zase napríklad tento reflektor. Ako určite rozumná záležitosť. Tí, čo majú akumulátory, nabíjačku, tak ja si myslím, že to je celkom rozumný doplnok. To je na záver všetko. Chcel som trošku ukázať ten reflektor, že celkom rozumne svieti a prakticky malý, cena, super, je to dostupné. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video, tam dám aj technické údaje o tom reflektore, tých zvyčajne nebýva nejak moc. A nakoniec, samozrejme, ako vždy, pridám nejaké detailnejšie fotky, aby bolo vidieť, že čo je to vlastne zač. No, za sledovanie ďakujem, dovidenia.